V malebných okresoch Nitry a Nových Zámkov, kde sa na horizonte rozprestierajú rozľahlé polia, vedie Miroslav Barabáš svoje poľnohospodárske služby s presnosťou a oddanosťou, špecializujúc sa na kombajnovú žatvu. Volám sa Miroslav Barabáš, som zo Slovenska a robím služby s obilnými kombajnami. V súčasnosti moja firma má 11 kombajnov značky Claas, najmodernejšie, to znamená radu 6800, 900 a 8700. Od založenia svojej spoločnosti pred 30 rokmi je Miroslav na čele poľnohospodárskych inovácií, pričom zabezpečuje, aby mal najnovšie a najefektívnejšie vybavenie. So značkou Claas sme začali robiť v roku 2003 a začali sme robiť vtedy s kombajnami Claas Lexion 460. No postupne to išlo tak, že sa nakupovali kombajny, ako išiel vývoj. No a teraz už máme poslednú generáciu 6000-kovej rady, lebo bola inovovaná v roku 2023, takže máme aj z tej rady už 4 kusy a máme aj z tej prvej rady. Ja to hovorím tak, že toto je už verzia číslo 2. My sme taká progresívna firma troška. Čo je najmodernejšie, to máme. Hlavnou činnosťou Miroslavovej spoločnosti je zber obilia. S flotilou kombajnov Claas dokáže denne zožať 320 a 380 hektárov, čo dokazuje výkon a spoľahlivosť týchto strojov. Tá 8000-ková rada tá robí okolo tých 40, 45 do 50 hektárov a tá 6000-ková rada robí okolo 30, 35 hektárov. Kombajnová flotila je vybavená na zvládanie náročných terénov vďaka pohonu 4x4 Powertrack na jeho kombajnoch Claas, ktorý je nevyhnutný pre podmienky na úpetí kopcov. Ja keď kupujem kombajny, tak napríklad séria 8700, tam doporučuje výrobca minimálne 10 až 12 metrovú lištu, no a ja dávam na to len 9 a maximálne 10. Z toho dôvodu, že keď robíme v tých podhorských podmienkach, tak sa nám lepšie hodia tie lišty s menšou dĺžkou, teda tie 9 trojky. Rozhodujúci moment bolo pred 21 rokmi, kedy sa Miroslav rozhodol prejsť na značku Claas. Toto rozhodnutie sa ukázalo byť neoceniteľné, najmä s pokročilými automatickými systémami novej série. Čo môžem a chcem vyzdvihnúť, je ten CMOS automatik, ktorý zvyšuje podstatne výkon tých kombajnov a hlavne kvalitu výmlatu, straty a tieto veci okolo toho. Tým pádom tá obsluha vie maximálne využiť výkon toho kombajnu. Ono keď si to sami nastavujete, keď ste aj šikovný kombajnista, nedosiahnete tie hodnoty, čo vie urobiť ten počítač. Môžete mať skúsenosti 30-40 rokov, ale predsa ten počítač to všetko presníma, prepočíta a nastaví tak, ako treba. Ja som nebol zástanca týchto nových technológií, ale tohto roku mlátim s týmto kombajnom, konkrétne s týmto, čo je za mňou. Je vybavený systémom CMOS automatik a je to úžasná vec. Miroslav sa neustále snaží inovovať svoj strojový park. Každoročne obnovuje 1 až 3 kombajny, aby zostal na špičke technológie. Dôležitou súčasťou Miroslavovho úspechu je tiež rýchle dodanie náhradných dielov a servisná podpora od zástupcu výrobcu Claas pre Slovensko, spoločnosť Agrál. Ten servis a toto všetko sú celkom šikovní. S kombajnami Claas Miroslav profituje z nemeckej kvality inžinierstva, evidentnej vo všetkých aspektoch, od materiálov až po výstupnú kontrolu. Stroje Claas sú navrhnuté pre odolnosť, vysoký výkon a jednoduchú údržbu, čo zabezpečuje dlhodobú spoľahlivosť a nákladovú efektívnosť. Ja som bol osobne aj v továrni, aj tá výstupná kontrola je celkom dobrá pri tých nových kombajnoch, takže ja si myslím, že tá kvalita tam určite je oproti iným značkám. Claas posunul Miroslavove poľnohospodárske služby na novú úroveň, poskytujúc maximálnu spoľahlivosť a neprekonateľný výkon.
Nechajte sa inšpirovať rodinou Barabášových a zažite budúcnosť žatvy už teraz aj vy.